Keď máme útočiť, tak hneď, kým sa hlavné sily Turkov nepreskupili. Grigor Grigorič, ostanú na moje spomienky na slasti, ktoré sme spolu prežili. Ľúbim vás nesmierne. Bez vás neviem žiť. Moje srdce je vaše. Prikazujem vám byť pri mne. Kto chce byť vo vašom veku generál, ten musí vedieť porušovať pravidlá. Dávam vám slovo, vaše veličenstvo. Som panna. Predposledná časť druhej série úspešného seriálu Katarína Veľká 2 Vzostup. V premiére v piatok o 21:10 na Dvojke.